zapustili. Vidíme očukávačky, vidíme opieranie, ohľadenie. Nie je to kvôli tomu, že nevládali, je to kvôli tomu, že keď sa o to opieranie je veľmi zložité vás hodiť na zem. A snaha o preskupenie ide na protivníkov. Kľudne môžete povzbudzovať svojich favoritov. Mavánci sú žltozánom, Fereus Lupus, čiernou. Takže prvý bojovník na zemi. Maďarský bojovník sa státočne drží proti presile. Ale konečne padá na zem. A po nich už postupne prejdeme na turnaj ťažkodencov a ľahkodencov. Ako prvý potom pôjde Gilbert a Stano a z ľahkodencov Pávaj a Žan Čižák. Bojovník na zemi, tá výšková preváha je neuveriteľná. Druhý bojovník na zemi a myslím si, že je